Nemám rád tento typ videí, ale zákazník ma o to poprosil, tak urobím malú výnimku. Máme tu svetlomety, ktoré boli prednedávnom na repase, avšak nepodaril sa úplne podľa jeho predstav a firma mu už nezdvíha telefón, neodpisuje na správy, tak poďme si ukázať, ako taký repas môže dopadnúť. Po rozlepení je silné slovo, to nemuselo ísť ani do rúry, to reálne, že odpadlo samo. Tak, podarilo sa nám to zapojiť a poďme si ukázať, ako to vyzerá teda v praxi. Zapnete svetlá, rozsvieti sa vám parkovačka, z parkovačky bilet, samozrejme do toho xenón, ktorý už asi každú chvíľu niečo nám aj podpálí, a do toho je tu ešte horúci rezistor. Takže máme tu bilet, xenón, halogen kombináciu. Super, topka, určite odporúčam, je to pecka. Každému, kto chce, aby mu zhorelo auto, lebo za mňa toto nie je vôbec normálne ani bezpečné to mať takto zapojené. Tuším, že už sa z toho aj pomaly dymí. Tak toto mať v aute je za mňa veľká odvaha. Takže moje odporúčanie pre všetkých, ktorí si nechávali upraviť náhodou v tej istej firme svoje svetlá na bilet, skontrolujte si, či tam náhodou taktiež nemáte takto voľne pohodenú xenónovú výbojku, že by vám náhodou nezhorelo auto. Čus.